Hovorí sa byť zdravý ako repa. Naozaj je teda táto zelenina pre naše telo taká prospešná? Je. A hneď vám aj prezradíme prečo a čo všetko dokáže nášmu organizmu dodať. Je chutná a sladká, a to či už varená, pečená alebo zaváraná. Jej benefity využívali už starí Rimania. Tí síce konzumovali najprv len jej listy, ale časom lekári prišli na to, že červené buľvy cvikly sú neuveriteľne zdravé. Zrejme ich o tom presvedčil pohľad na chudokrvných rímskych bojovníkov, ktorým sa po zahryznutí do cvikly vrátila farba do líc a vďaka kyseline listovej, obsiahnutej v šťavnatej cvikle, stáli hneď v šíkoch plný sily. Cvikla okrem toho obsahuje vitamín C, vlákninu, draslík, železo, horčík, mangán, zinok, jód či meď. 100 gramov cvikly obsahuje len 168 kJ. Kamarátiť s cviklou by ste sa mali napríklad pri problémoch s pečeňou, vysokým krvným tlakom alebo keď sa vám v tele vzbúrili črevá. Je pritom jedno, či cviklu konzumujete surovú alebo tepelne upravenú. Výživné látky ostávajú nezmenené, s výnimkou len vitamínu C, ktorého množstvo je v tepelne upravenej repe menej. Od cvikly ako bonus navyše pri jej konzumácii dostanete pevné nechty a hebké vlasy. Obsahuje totiž najväčšie množstvo kremíka spomedzi všetkej zeleniny, nazývaného aj minerál krásy. Vitamín E je zase zodpovedný za to, že vaša pokožka bude vďaka cvikle starnúť pomalšie. Cvikla váš organizmus dokonale zbaví aj toxických látok, a to najmä vtedy, ak si doprajete 100 ml čerstvej cviklovej šťavy denne, o ktorej sa šepká aj ako o lieku proti rakovine. Ak ste však diabetik, červenú repu by ste na tanieri mali mať len v rozumnom množstve, približne 200 gramov. Opatrne s cviklou aj vtedy, keď máte problémy s obličkovými kameňmi.